Ja som Sentix a to je môj Minecraft Let's Play single player. No a to je môj prvý diel, prvá epizóda. No a čo ako prvé urobím, neviem. Tak čo urobím, napríklad pôjdem si nasekať stromy. A to je voda. Nasekám si stromy. Tak. Tak. No ale mňa to nebaví. A urobím si taký stôl. Z toho dreva si urobím stolík. Crafting table. Urobím si. No a crafting table. OK. Tak idem sem sa pozrieť hore. Ale to je hustý les. OK, chcel som si urobiť urobím si tento tieto paličky. Z tých paličiek si urobím krump, a to je jedno. A tu si vyťažím niečo napríklad. Vyťažím si tak, tu si vyťažím cobblestone, aby som si mohol robiť nejaké tie nástroje. Tak. Naťažím si tieto kamene. Tak čo humor. OMG. No. Neznašam ťažiť s dreveným krumpom. No nenávidím to, proste to nenávidím. Lebo to pomaly ťažím strašne. Tak, ešte. Aspoň toto si naťažím. OK. Tak, toto by malo stačiť. Teraz idem si pod môj stôl, crafting table. A urobím si krump aj sekeru. To si dám tak. Aj krump si urobím ešte. OK, to si vezmem za sebou. Ale, no, tak by som potreboval aj jedlo. Niečo na jedenie. Na jedenie niečo. No ale musím sa nikde dostať. Tak ešte si naťažím pár stromov, aby som niečo mal do zásoby. A potom budem musieť si ešte naťažiť aero, potom uhlie a takéto veci. Naťažím si ešte. OK. Tak, si naťažím. Wow. To je super výhľad. Super výhľad. Ale no, ja potrebujem niečo zabiť, aby som mal jedlo. A keď nie zabiť, tak. A tam je nejaká jaskyňa, tam sa pôjdem pozrieť. Tam sa pozriem do tejto jaskyne. Možno tam niečo vyťažím aj. Ale ako tam zajdem dole, to by som chcel vedieť. No, tak si to vyťažím. OK. Vyťažím si to. Strom! Tak.
asi tadiaľ sa to dostanem. Možno tadiaľ sa dostanem, áno, tadiaľ sa to dostanem. A za tento čas si aj môžem po ceste ťažiť. Vyťažím si a tu si stromy vyťažím. No, dobre. Takto. OK, tak toho dreva už mám dosť, pomerne. Ale ešte aspoň jeden ten strom si vyťažím, aby som mal. OK, 41 kusov, tak dúfam, že mi to postačí. Vyrobím si z neho hneď dosky. Tak, stačí mi to. Mám ho dosť. Až mám ho dosť, OK. Tak idem. No, tu mám super, takže to je super miesto. Mám tu hneď aj vodu. Potom tu mám piesok. Potom tu mám takúto horu. Len chýba mi tu jedlo. Zvieratá mi tu chýbajú. No nič. Tak, ešte musím. Tam je. Tam sú prasatá, super. Tak som chcel. A aj uhlie tam je. Takže mám super miesto na prebývanie. Je tam sú prasatá. Super, tak to som chcel. Idem si rovno naťažiť aj uhlie. Tak. Tak. OK. Naťažím si to uhlie. Lebo ho potrebujem na vypekanie, opekanie, prepekanie, alebo na... neviem, na čo ešte? Na torčky. Potrebujem proste uhlie, to je základ. Na takýto barák. Takže teraz keď si postavím, tak to iba bude takýto do zeme barák. Potom si ho budem zlepšovať v ďalších epizódach. A budem tam napríklad stávať si X-farmu a takéto veci si postavím. Všetko budem točiť akože. No budem točiť, nie akože. No, 4 či 3 prasatá. Tak to si zabijem ich. Aby som mal mäso. Super, 2 kusky mäsa. Aj ty pôjdeš. Stoj! Ty prasa jedno, stoj. Tak, 4 kusky už mám. Seklo mi to. OK, ešte toto si zabijem, aby som mal aspoň ešte trochu mäsa. Tak. Mám 5 kuskov mäsa. No, nie je to najlepšie, ale OK. No super! Skvelé! Mám tu toľko prasiat. No, tak tu si niekde postavím aj taký barák. Napríklad tu. To by to bolo dobre. A to čo je? Taký lmuk. Hej, to je lak. No. Aj toto je lak. Asi. No, ale ja toto neviem tak kopať len. No, tu je nejaká jaskyňa. No. Tu nie je len jedna, tu je viac tých jaskyní. No sa stmieva, tak to je zlá správa. A si to postavím niekde tu. Tu si to postavím. No, tu je také dobré miesto.
si takto pekne vysekám a môžem si tu postaviť no takéto len takúto jaskinku. No. Potom si ju zlepším. Lak. Sorry za tie lagy. Na budúce v ďalších epizódach si vypnem už programy, aby mi to tak nelagovalo. Vyrobím si torčky dole. No. Dvere si chcem vyrobiť, aby mi tu zombici neliezli. Tak. OK. Toto si zničíme. OK. No, super! A tu ďalej ešte toto. Si to vyťažím všetko. Super. Má to aj XP. Tak. Vyťažím všetko, aby som mal dosť toho. A tu je až veľa toho. Tak to nechám. Kebyže som chcel, stačí len prísť. Toto tu odkryť a mám. Dobre, tak tu si ďalej začnem kopať. Si nakopiem. Tak. Tu si ešte nakopem. No, to zase musím tiež zakryť. Tak. Nechodia zombici. Ani nevychádzam von, lebo nechcem zdochnúť. Oh my god. Aj tu si to dám. No. OK. Tak ešte tu si kopem. Tak. OK. No, takéto mi mal stačiť teraz. Ešte si dám sem napríklad točku. No, tak to si urobím. Ne, to si to nedám. Dám si to sem. Tak. OK. A vyrobím si aj pec. Pec si dám, čo ja viem, sem. A vyrobím si aj čestky, dve. Tak, OK. No, máme toto. Tak to by som mal všetko. No, tu sa vypeká mäso. Tak, 6 kúskov. No, tak by som sa chcel rozlúčiť. Dávajte odbery, lajky, keď sa vám to páčilo. Ja som Sentix. No a proste uvidíme sa v ďalšej epizóde, druhej. No a majte sa. Čau.